perfektnom výkone. Tak mali sme tam pošmyknutie od Palka, ale dúfam, že to zvládol, nebude žiadne zranenie. Čas, ktorý treba atakovať na hodnotu 590. Tak vidíme, ako to chválení s Markovskú prácu. Na tej pravej strane na to aj trošku práši, sme trošku ďalej ako by sám patrilo tým pádom. Uvidíme, či to dokážeme zostreknúť. Majky to skúša dotiahnuť a zostreknúť, aby boli aspoň nejaké tie 2 bodíky. Tak nie. Sme mali košík venku, bohužiaľ sme nemali už vodu vo vedení, či už dopravnom alebo útočnom. Potle si to zaslúži, chalani makali, robili všetko, čo sa dalo.